Tak dneska vám ukážem miestnosť, kde sa vypletajú rakety, kde sa viac menej najdôležitejšia časť výstroje hradského chystá, kde viac menej sa dáva tá správna tvrdosť tých výpletov na to, aby hráči mohli hrať. Výpletov s tvrdou sa dáva podľa rôznych, podľa počasia rôznych lôb, podľa kurtov, či je teplo, zima, takže môžeme sa opýtať aj pána vypletača, že čo na to hovorí. To máme pána hlavnú, pozdravíme ho. Zdravím vás. A tuto je náš hlavný turnávý vypletač, Robonáč. Čau. A prosím ťa, keď tak môžeš povedať, myslím, že zhodou okolností tento turnaj, vyzerá to tak, že bude mať rekord. Vyzerá to, že bude mať rekord v počte vypletení rakiet za jeden deň. Takže za jeden deň nie, ale za turnaj. Pardon, za týždeň. Za turnaj. Zatiaľ evidovaný rekord je 147 rakiet behom jedného challengera. Nám chýba 6 rakiet, aby sme to dobre... A to je ešte len útorok. A to sme len útorok. Takže viac menej. Pán Naď tu má takýto špeciálny vypletací stroj. A na tom robí celú svoju robotu, mnohokrát je to aj v strese trošičku, lebo hráči počas zápasu prídu a, alebo pošlú rozhodcu alebo zberača a chcú vypieť hneď okamžite raketu. Tu má ešte takú malú mašinku, ktorá je veľmi zaujímavá. Tuto sa dajú vážiť rakety, nastavovať balans, váha. Viac menej na tejto mašinke si môže hráč urobiť raketu presne tak, ako si ju, by si ju chcel urobiť, alebo aby mal všetky rakety vo svojom termobagu rovnaké, takže to je veľmi dôležité a aby sa potom nestalo, že hráč príde na zápas a cíti, že táto raketa je trošičku iná, alebo nie, v dnešnom tenise tie naozaj niekedy centimetre rozhodujú o víťazstve alebo prehre v zápase. Tuto už sú nachystané rakety a koho je toto raketa? Akira? Raketa Akira. Akira. A ten hral zápas, dneska vyhral 7-6 v treťom. Myslím, že to má na prepletenie, toto vidieť, že je prasknuté. Takže to už je nachystané na vypletenie. A máš tu aj niekde nejaké už hotové? Tuto sú hotové. A tieto sú už napríklad hotové. Mnohokrát to vyzerá v televízii, že tí hráči si vyberajú vždy novú raketu. Že to vyzerá, ako keby ju čerstvo vybalili, ale vypletači to dávajú do takýchto obalov. A je vo surprise, kde on ťaha. A potom viac menej si to tí hráči na kurte odbalujú, takže novo vypletená raketa je pekne zabalená, aby sa aj grip neušpinil alebo neošúchal, takže je to vždycky tip-top a hráči viac menej majú úplný servis.